My nepotrebujeme návody na to, ako sa stať láskavé k sebe alebo ako sa stať nejaké dobré a úspešné. My potrebujeme upokojiť, my potrebujeme utišiť, my potrebujeme objať, my potrebujeme úsmev. Ja som si celý život zakladala na vzťahoch. Ako sa dá zo slabosti vybudovať veľmi veľká sila? Každý z nás je a mal by byť influencer v tom, čo robí, v tom, čo má dané a na čo má talent. Vždy sme si tak s úsmevom na konci povedali, že dobre je. A práve preto, že tá slabosť sa naozaj dá pretaviť na silu. To, čo mňa robí silnou, alebo si myslím, že mi dodáva silu, je v prvom rade pre mňa viera v Boha. A niekedy ani neviem proste, kde sa tá sila berie. Ja si toto uvedomujem, že raz, keď sa stretneš s niekým a dokážeš sa na ňo usmiať, tak ten človek automaticky, ja neviem, čo sa v ňom odohrá, ale to je normálne taká explózia a on sa už má dobre. Ale my to hľadáme v takých iných zdrojoch. Ten dar písania a dar tvorenia, ktorý som dostala skrz túto životnú ranu, je to, čo proste sa odo mňa teraz očakáva, aby som povzbudila, aby som naučila, aby som niekomu možno ukázala smer, keď je na dne, čo robiť.